Zdravím všetkých, vítajte v tutoriáli k LaTeXu. Teraz by som sa rád pozrel na to, ako v LaTeXu formátovať text na úrovni odstavcov, alebo teda súvislého textu. Pripravil som na to jednoduchý zdrojak, je to v podstate len pár odstavcov textu, nejaký text z Wikipédie. To, čo všetko s textom zvyčajne potrebujeme robiť, podobne ako vo vyzývých nástrojoch, je nejaké zvýrazňovanie, potom možno zmeny veľkosti a zmeny zarovnania textu. Poďme sa teraz postupne pozrieť, ako to v LaTeXu dosiahnuť. Bold, teda zhrubšený text, vytvoríme jednoducho tým, že text, ktorý chceme zvýrazniť, jednoducho uzavrieme do príkazu text bf a ten text samotný použijeme ako argument jeho, teda v kučeravých zátvorkách. Môžeme to skúsiť. Vidíme zvýraznený text. Dobre, italic, teda naklonený text, spravíme veľmi jednoducho podobným spôsobom, akorát príkaz bude text IT. Teraz som použil skratku, niektoré prostredia toto umožňujú, označíte kúsok textu, kliknete tlačidlo a máte to, pokiaľ si napríklad nepamätáte príkaz. Prípadne, ak toto vaše prostredie nepodporuje, tak jednoducho idete do vyhľadávania na webe. Nie je to žiadna hanba, LaTeX má naozaj veľa príkazov a aj ľudia, ktorí s ním robia pomerne dlhú dobu, sa bez vyhľadávania nezaobídu, čiže nie je to žiadna hanba si vygoogliť. Podstatné je skôr chápať princípy, akými LaTeX funguje. Dobre, okrem italiku sa dá aj podčiarkovať, čiže ak si chcem podčiarknúť, použijem príkaz underline. No a môžeme skúsiť, čo to teda robí. OK, bez chýb. Vidíme okrem toho boldu, aj tuto máme už ten italic a tuto máme podčiarknutý text. Mimochodom, tuto je asi nejaký problém. LaTeX sa zrejme dosť zle vyrovnáva s tým, ako rozdeľuje text pri podčiarknutí, čiže zrejme by sme museli trošičku pozerať nejakú inteligentnejšiu alternatívu. Dosť často sa stáva, že v LaTeXu majú príkazy viacero alternatív, napríklad tento underline pravdepodobne bude mať aj nejakú inteligentnejšiu, ktorá bude rozdeľovanie textu podporovať. Každopádne, existuje ešte jeden spôsob, ako zvýrazňovať text. Je to príkaz env, píše sa emph. A tento príkaz funguje trošičku inteligentnejšie. On totiž to berie do úvahy kontext, v ktorom sa nachádza, respektíve nejaké globálne nastavenia toho typu dokumentu. V prípade article tento príkaz je ekvivalentný s italikovým príkazom, teda text IT. V iných šablonách by mohol byť napríklad bold, iných dokonca underline. Čiže ide skôr o to, že správa sa podľa toho, ako sú globálne nastavenia. To znamená, správa sa podľa toho, ako to ten, kto tú šablónu navrhoval, chcel. No, keď budete písať akékoľvek dokumenty v nejakej šablóne, tak je dobre dodržovať čo najviac tie pravidlá, to sme už spomínali niekoľkokrát, nevybočovať z nejakých konvencií. Pomocou príkazu env sa vám to bude dariť lepšie, než keby ste natvrdo používali tieto alternatívy. Ďalšia zaujímavá vlastnosť tohto env je, že je inteligentný na ten kontext, to znamená, ak by som toto všetko mal napríklad italicom, takýmto spôsobom, tak výsledný efekt bude nasledovný. Ten text, ktorý som dal do italiku, ten dlhý, naozaj je celý italikom, okrem toho jediného kúska, ktorý italikom nebude, ktorý je v tom enve, práve preto, že ten env
si vyhodnotil, že áno, zvýraznený ten text bude tak, že ak je všetko ostatné italikom, tak práve tento nebude. A je to pravda. Hej. Napríklad v popiskoch obrázkov toto často vidno. Hej. Celý popisok je napísaný italikom, zvýraznené veci sú neitalikom. Dobre. Druhý spôsob, ako zvýrazňovať text, je taký, že nastavujeme veľkosť textu. To nie je väčšinou vec, ktorá sa deje bežne, napriek tomu ju v LaTeXu viete spraviť. Veľkosť textu nastavíte tak, že napíšete nejaký z príkazov, tzv. Prepínacích príkazov. Prepínacie príkazy sú také, ktoré ak zadáte, tak od toho momentu sa ten dokument bude správať podľa nich. To, čo je pred nimi, ich nezaujíma a bude sa tak správať až do konca, prípadne do momentu, kedy toto svoje rozhodnutie nejakým príkazom nezmeníte. Ak chcete napríklad zväčšiť font, môžete to spraviť príkazom large. Tento príkaz je bez argumentov. Skúsme, ako zafunguje. Vidíme, od momentu, kde sme ho zadali, ten font je väčší, ako bol predtým. Ak toto chceme zmeniť, môžeme zadať iný príkaz na veľkosť fontu, dajme tomu small. Efekt už asi tušíte. Od toho momentu je text malý, ešte menší, než je teda ten originálny. Ak sa chceme vrátiť k originálnej veľkosti textu, môžeme to spraviť pomocou príkazu normal size. Vidíme. Pokiaľ by sme chceli iné veľkosti, dá sa to vygoogliť. Opäť vec, ktorú sa veľmi neoplatí pamätať. To, čo si ja pamätám, je, že okrem large ešte existuje huge. Ten large môžete napísať aj s veľkým L, vtedy to bude kúsoček väčší ako s malým L. Môžete to napísať celé s veľkými písmenami, vtedy to bude ešte väčšie. To sú také nuancy, netreba si to veľmi pamätať, ten kľúč si aj tak potom na webe môžete nájsť. Podstatné je vedieť, že tieto príkazy sa správajú kúsoček iným spôsobom, ako sa správajú tieto hore. Tuto hore totižto stačí uviesť kučeravé zátvorky a do nich text. Tuto sa to takto nepoužíva, jednoducho toto prepnutie je platné až do jeho prebitia niečím iným. Okrem tohto prebíjania vzájomného týchto príkazov sa dá pracovať ešte aj s kontextom. To je niečo veľmi podobné, ako keď programujete. Iste si spomínate napríklad v C alebo prakticky v hociktorom jazyku. Ak definujete vo funkcii premennú, tak jej platnosť bude len pre tú funkciu. Mimo tej funkcie neexistuje. Niečo podobné sa dá dosiahnuť aj tu. Predstavme si, že toto small by som zrušil, tento normal size by som tiež zrušil. To znamená, že celý tento font, respektíve celý tento text by išiel veľkým fontom, obidva tieto odstavce. Môžeme skúsiť, len tak pre poriadok. Áno, obrovský font. V prípade ale však, ak nejakú časť zavriem takto do zátvoriek, tak toto large bude platné len pre to, čo je vo vnútri tých zátvoriek, lebo toto tu definuje nový kontext a to, čo definujem vo vnútri toho kontextu, zostane platné len v ňom. Môžeme skúsiť. Vidíme, že ten text je veľký už len tu. Dobre, čiže s týmito kontextmi sa ešte stretneme. To, čo sa ešte s textom dá robiť, je zarovnávanie. Dosiahnuť zarovnanie
k ľavému okraju, k pravému okraju, prípadne na stred, môžeme pomocou dvojic príkazov begin a end pričom do argumentu týchto príkazov dáme príslušný modifikátor, ktorým chceme ten text zmeniť, čiže napríklad center. Týmto vycentrujeme tento text. Môžeme to skúsiť. Vidíme, text je pekne vycentrovaný. Všimnite si, že slova nie sú lámané, nie sú tam žiadne čiarky, kdežto tuto sú. Dobre, to je len vedľajší efekt. Pokiaľ zarovnávate text na stred, LaTeX vám nebude zalamovať slova. Podobne sa bude správať, aj keď dáte, dajme tomu, zarovnanie doľava. To je flush left. Keď vidíme zarovnanie doľava, bez zlomov, tuto tie zlomy samozrejme ostávajú. Samozrejme, analogicky existuje aj príkaz flush right. Ktorý vám zarovná doprava. A niekde som sa sekol, áno, tuto som sa sekol. OK, tu už je 0 errorov. OK, text je zarovnaný pekne doprava. Čo je zaujímavé, je, že som použil opäť akýsi iný štýl príkazov. Ak ste si všimli, teda určite ste si všimli, tuto bol nejaký príkaz na ten bold priamo v texte vložený. Boli k nemu kučeravé zátvorky ako argument. Do argumentu sa dal ten text, ktorý má byť ovplyvnený. Čiže to je nejaký jeden spôsob, akým modifikujeme text. Druhý spôsob bol takýmto tým prepínačom, teda bezargumentový príkaz, ktorý keď zadáme, tak odvtedy proste niečo pôjde nejakým spôsobom, či už do konca kontextu, čo je v tomto prípade táto zátvorka, alebo kým to nejako nezmeníme. A tento tretí spôsob je, že použijeme begin a end. Do argumentov beginu a endu dáme názov prostredia, ktoré sa má použiť, alebo teda toho modifikátoru, ktorý sa má použiť, a podľa toho to, čo bude vo vnútri medzi tým beginom a endom, sa bude správať. Beginy a endy môžeme v sebe vnárať, konec koncov tuto je vlastne begin a end dokument, čo je zase len názov prostredia pre LaTeX, povedzme takého špeciálnejšieho. Mimochodom, všetko medzi nejakým beginom a endom je takisto samostatným kontextom, čiže keby som tuto začal dávať rôzne modifikátory, také tie prepínacie, podobne ako tento large, tá ich platnosť by sa opäť obmedzila len na tento priestor. Všetko, čo by išlo ďalej, by tým už ovplyvnené nebolo. Mimochodom, tieto príkazy na zvýrazňovanie textu majú aj svoje alternatívy prepínacie. Takisto tieto zarovnávacie príkazy flash right a teda flash left center majú svoje prepínacie alternatívy. V LaTeXu totižto častokrát potrebujete robiť veci hromadnejšie, niekedy menej hromadne, preto je veľa možností, ako jednu vec spraviť z pravidla. Čiže ten bold napríklad v tomto prípade sa dá spraviť aj spôsobom napísania príkazu bf, ktorý zapína použitie boldu a zbavíme sa ho príkazom rm, ktorý vracia to zvýraznené textu na nezvýraznený text. Čiže keby som to teraz pustil, môžeme sa pozrieť, čo to spraví. Tu bude nejaký vyboldovaný text.
Mimochodom ten RM tuto zrušil aj ten italik, čo je celkom zábavné. Na to sme tu vlastne zabudli, že toto celé je v nejakom italiku. Môžem to zrušiť pre poriadok. Keď tieto príkazy chceme kombinovať, je dobré používať túto formu. Tieto prepínacie sú trošičku metúce, nie vždy viete, ktorý čo presne mení, ktorý sa s kým vylučuje. Tu na táto forma je jasnejšia. Dobre. Toľko možno k formátovaniu súvislého textu. Tých možností je samozrejme oveľa viac. Vždy siahnite po vyhľadávaní na webe. V LaTeXu je spravené všetko možné. Ten software, ako som už povedal, má niekoľko desaťročí a na všetko sú balíky, všetko už bolo spravené. Nerobte veci odznova, je jednoduchšie ich nájsť. Toľko z mojej strany zatiaľ a uvidíme sa v ďalšom videu.